Energizery deti veľmi obľubujú, pretože učiteľ ich zaraďuje vtedy, keď ich pozornosť klesá. Deti tieto energizery veľmi obľubujú, pretože sú plné radosti, pohybu a úsmevu. Obvykle sú zamerané na nejaké sociálne zručnosti, ktoré sa pri tejto pohybovej aktivite rozvíjajú. Je to napríklad spolupráca, vzájomná pomoc, úcta a nevysmievanie sa. Energizer Pierko je aktivita, pri ktorej majú deti za úlohu nechať pierko čo najdlhšie vo vzduchu, a to fúkaním. Rozdelím si deti do náhodných dvojíc, trojíc, štvoríc a aj do väčších skupín a deti spolupracujú. Niekedy zaraďujem tento energizer ako súťažnú formu. Vyhrá dvojica alebo trojica, po prípade družstvo, ktoré udrží pierko čo najdlhšie vo vzduchu. Pri tomto energizéri si deti rozvíjajú spoluprácu. Tento energizer trvá iba niekoľko minút. Zvyknem na záver ešte zaradiť spätnú väzbu, pri ktorej si zistíme vlastne, prečo sme túto aktivitu robili. Keď táto aktivita skončí, deti sa vracajú do lavíc a sú vlastne zobudené. Vie mi niekto povedať, že prečo my robíme na vyučovaní energizéry? Aby sme sa stále nenudili ako v iných školách, že stále sedíme aj v lavici a aby sme sa aj trošku zabavili. Výborne, Zorka. Dobre, ďakujem. To ešte má niečo iné? Maťko? Aby sme v tej lavici tak vtipnejšie povedané nezakysli, aby sme sa aj trochu hýbali. A nielen na prestávku, ale aj tuto, aby sme sa so všetkými zahrali aj s tými učiteľkami. Dobre, ďakujem. Zuzka? Ja si myslím preto, lebo keď máme strašne moc energie a furt sedíme, tak sa nevieme sústrediť. A tak treba, aby sme tú energiu dali zo seba von a potom, aby sme sa mohli viac sústrediť nie na tú energiu, ale na to cvičenie, čo budeme robiť. Ďakujem, Zuzanka.